Vítam z Ivan Šport, prečo vyzerám ako Togi? Dobre, kto nevie, kto je Togi, máte šťastie, ja ho aj tak nemusím. Togi je tzv. Pseudo-fitness influencer. Nebudeme sa k tomu vyjadrovať. Podstatné je, že ja som zistil, že ja som celý život cvičil zle biceps. Preto napríklad teraz je spôsobené, že moje predlaktie je také veľké ako bicak. Nie úplne dobré bicak. Teraz sa mi zväčšil za doslova posledný týždeň, čo som toto začal implementovať. Čo som začal implementovať bolo, že ja som necítil vôbec biceps. Teraz som začal cvičiť tak, že cítim biceps a nezatínam vôbec predlaktie. Snažím sa to úplne, lebo doteraz, keď som robil bicepsové zdvihy, pozrite, ak sa toto dvíha, keď to pustím. Toto tu sa celé zatne. Mne sa strašne zväčšil tento sval, pretože keď si všimnete, tento sval celý čas pracuje, či robíte kladivové zdvihy a mne pracoval ešte aj pri obyčajných bicepsových zdvihoch. Teraz používam ľahšie váhy a normálne cítim, ako páli ma biceps a úplne sa mi trasie a sa mi nehorázne zväčšil, nejaké 2 cm som získal za týždeň. Už mám 33 až 34 bez pumpy, čo je dosť veľa na mňa úprimne. No minimálne dávy, myslím, že práve nie je taký. A teraz tu mám 8 kg účinku v tejto taške. A budem tak dvíhať, aby som vynechal predlaktie, čiže si to nejak takto tu chytím. A idem, no, aj tak robí predlaktie. A teraz cítim z veľkej časti iba biceps. Ešte mi pomáha chytiť si ten biceps, nech to cítim. Možno ešte úplne povoliť ruku, nech ako toto nepracuje. Ono to chce strašne pracovať. Neviem. Snažím sa čo najviac do toho ten biceps dať. Teraz napríklad cítim, jak ma fajne pálí, ale že poriadne. 8 kg tam mám, a aké ťažké to je. A to som dával na biceps 20, a viete prečo? Lebo som dával 20 aj takto. V podstate ešte aj reverse curl som dával takú váhu, čiže to fakt celé predlaktie pracovalo a už fajne narastá ruka. Teraz ľava. Opieram sa o vlastné telo. To je taký jeden typ. Taká zaujímavá technika. A zároveň už keď to takto aj mám, tak sa to aj počíta do arm wrestlingu alebo do pákovania na cviky. A nie toto, pretože teraz sa snažím presne opak, teraz sa snažím iba biceps porasť a nie celú ruku. Fakt hnusne pálí, to je bomba. Ale teraz napríklad to viem nejak tak obmotať a môžem ešte sa tváriť, že som pákar, ale ani nie, lebo neviem žiadne cviky na to poriadne, takže pekne pracuje bicak. Už som sa pustil aj do zadných deltov, trošku aj bočné delty, už som si našiel taký dobrý cvik. Nechcem fakt sa zastávať ego liftovania, ale odkedy som začal prednedávnom, ja neviem, pár týždňov dozadu ego liftovať, absolútne sa zväčšujem úplne masívne. Takže ten posledný rok, čo som cvičil všetko striktne, opatrne, pomaly, tak sa na to môžem vysrať. A dobrá je taká forma, nie ako ísť pomaličky všetko, ale normálne z celej sily explozívne vyhodiť váhu a potom dobre pomaly spúšťať, to robím aj tak. Ale nech hlavne cítim ten sval a nech poriadne do neho dávam, lebo keď necítim ten sval pri tom, tak môžem ho cvičiť. A jasné, niektorí ľudia cvičia svaly, necítia a sval to rastie. Ale je to veľmi podstatná vec. Minimálne, ak si chcete byť úplne istí, napríklad keď skončíte tréning hrudníku, a cítite ten hrudník úplne rozmasakrovaný, neviete hýbať. Ja by som povedal, že to je lepší znak, ako že napríklad, že máte svalovku, ale cítite napríklad predné delty a cecky, keď nejak tak hýbete, tak nič moc. Aj keď svalovka by nemalo byť nejaké merítko, že či máte dobre odcvičený tréning, ale podľa mňa by malo. Dobre, to je dosť mojich kecov, 4,20 točím, marihuana a to je tak všetko. Kreatín som zabúdavam brať. Ráno som mal už len 72, včera som mal tých 76 za tú soľ, neuveriteľne veľa, aj toto parky. A už sa z toho tak dostávam, ale fakt som bol jak v tranze, jak mŕtvy. Ja aj dnes, keď som sedel v aute, úplne som bol ja som bol že zmierený so smrťou. Ja som iba sedel a to nebolo, že sa mi chcelo spať, ja som mal takú únavu a ma bolelo a mi bušilo v srdce, ja som proste sa spravil, že a už sa nezobudiť. To bolo také, že som myslel, že kebyže ľahnem zaspať, neviem, či sa zobudím. Včera večer som nevedel zaspať, som mal triážku, som sa triásol, nebolo mi úplne zle, ale strašne mi rýchlo bylo srdce, že neuveriteľne, že pum, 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 možno cez 120 a to som ležal, nechcem aj vedieť, čo som mal, alebo čo ešte aj dnes ráno, čo som mal za krvný tlak. Neodporúčam,
Ja som chodil ku kardiologovi, to je možno, že v starších videách budú nejaké časy, akože že v úplne starých, že koncom roka 2022. A ešte som bol aj nedávnejšie, ale tak to už nič. A to som nemal ešte holster, teda vtedy, ale 2022 už som mal holster. Ale povedali mi, že mám v poriadku srdce. Ale vraj 10 až 15 gramov soli môže byť smrteľné pre človeka, ktorý má kardiovaskulárne poťaže. A ja by som nemal mať, ale ja sa fakt cítim, ja keby som fakt mal problém so srdcom posledných, neviem, minimálne 5 rokov a nikto tomu k tomu neverí. Doktori na to serú, hovoria, že nič mi není, že simulujete, máte mierne zvýšený tlak, to nikoho nezaujíma. Ja tu mám horšie prípady. 130 na 80, to koho zaujíma, to máte dobrý tlak. Vy ste mladý muž, vám nič nemôže byť. Choďte heď. Teraz preháňam, jasná, ale normálne, tak mi bušilo srdce, ešte aj normálne krče. Niekedy dostávam, aj napríklad dostávam krče jak dovnútra, do srdca. A normálne mi pomáha, mi uľavuje, keď napríklad si sám robím také kaper a si pumpujem ja keby za seba krv a normálne cítim úľavu v tom hrudníku, jak uvoľnenie toho svalu. Neviem, jak to mám opísať. Neviem, že či mu už jebe, alebo že či mám 4 rakoviny, alebo mám v piči srdce. Tak či onak, strašne chcem ešte bulkovať, ale neviem, pokiaľ to ma zatiaľ, bo už si začínam pripadať celkom obezný. Sice ja by som sa nemal za toto ozývať. Chcem ísť po 80, uvidíme potom 85, možno potom zase začnem s dietou. A začnem sa normálne stravovať. A už keď som 6 minút. Hopa! To nikoho nebude zaujímať toto. Som taký gej. Počkaj, vypneme s nosom. Ešte počkaj, akné na chrbte mám. Ježišmarja, nebudem nosiť to telko celého potím. Celkom sa mi zhoršilo akné na chrbte, myslím. Čo, ja neflexím chrbát. To je kopa jedla, čo? Ja som taký škreček, ako hovorí môj otec. No. Vítam vás, Ivan Šport. Aby ste mali predstavu, že aké to je, keby zrazu pre mňa náročnejšie. Mám tu 10 kg batov a idem na biceps. A pôjdem teraz čisto bicepsom, uvidíte fakt, aké to náročné. Ešte tak pred týždňom, keďže mi pôjdete, tak poviem, že no tak... Preboha. Tak koľko by som vedel dať, tak 50 opakovaní, ale... Či sa mi roztrhol batoh. A nedržím to, si všimnite, nech nepracujú tieto svaly. Iba to mám zavesené a idem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, dopáli, tak dopáli. Ani 15 opakovaní ako s plným rozsahom som nedal. Bláznostvo, 10 kg, chápete? Či teraz, keď mi ešte aj biceps zosilne, tak budem už taký neporaziteľný v pake. A čo mám za vlasy, mi jebe už. Musím ísť už zase do plešata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jebe to musím som. No a teraz keď som si unavil biceps, čiže budem slabší, čiže mi to viacej na chuj, idem robiť zhyby. Skúsim z 10 km na chrbte, koľko dám zhybov. Idem vonku, idem sa zavesiť o strom, snáď ho nerozjebem.